Ahoj. Našiel som jednu hru Spectrum z populárnu čo? Čo je? Ja You won't be missed. This guy really came in here thinking he wouldn't get vaporized. What an absolute utter buffoon. Dobre, čo je toto? Že vraj v tejto hre sa nemám bežať. Hej, infekcia. Pozerala som video. Hej. Môžem sa tak skrčiť. Ale radšej nebudem. Čo tu máme ešte? Zatiaľ ho nevidím tu. Uj, alarm. You won't be missed. Prečo sa to opakuje? Ten hlas. Ne, uj. Som sa teraz zľakol. Aha, som myslela, že to je tá infekcia. Ja sa bojím tu chodiť. Ja sa proste skrčím. Možno takého videl. Alebo sa mi to zdalo. Neviem. Aha, tu je nič. Ja vždy tam ako vidím. Čo tam vidím, neviem. Proste černého typka. Možno to je on. Iba sa objaví, keď na ňu nepotrebujem. Nie, to nie tak nefunguje v tejto hre. You won't be missed. Prečo? This guy really came in here thinking he wouldn't get vaporized. What an absolute utter buffoon. Zase nás Dobre, skúsime iba takže bežať po celom tomto aby nás sa všimli. Chceme ho vidieť. You won't be missed. Bežím. Let's go. Boom. Oh, zabilo ma to. A teraz začal danciť. Super, najlepšia hra na celom svete. Proste začal danciť. A ja začnem. Yes. Dobrý dance. On tak asi dance mal. Sa zľakol, takže keď sa vám páčilo toto video, dajte like a odber.